časť tu plamen a toto po jablkovom špeciáli to skončilo tak, že som zbierol do krvi a nespamätal sa z toho. Takže sa ešte keď niekto zase rozbije mobil alebo sa mi niečo stane s bicyklom alebo baščím, tak zabude jablkový špeciál, tak a zase bude niekto zbytý do krvi, takže to bude tak, že ja... A na budúce bude mandaríky špeciál, ne? Aha, na budúce keď dostaneme mandaríky alebo banána špeciál. Alebo pomaranč. No, alebo pomaranč špeciál. Banána, to bude letieť jak bumerang. Sa mi vráti do hlavy, presne. Že sa hodí, že Samsung. Takže tu je Samsung, Múrko a ešte to je svoj kamarát, ktorý ide na môj bicykli. Tomko. Tomko, áno, čauko. Šupka. Nedal som to. Ako fire, šupka. Sorry, Tomko. Ale nevadí. Obraňme líst, že druhé chlapci. Takže ja som chcel natočiť ešte nejaké dneska špeciály. Ste videli školské špeciály, hodiny. Takže sa vám to dúfam ľúbilo tie hodinové špeciály. Takže Nezabudnite dať like a odberiť. presne, to viete. A komenty. A pozretia. A to je vlastne. Takže ja teraz idem vlastne s kamarátskym domov a troška sa začneme vyprávať po ceste, ak pôjdeme domov, takže sme tu všetci piati. Štyria. Ja, tak asi má nejakú vadu túto, ale však to nevadí, tak pokračujeme v našom videu a natočíme to asi 10 minútové, kým prídem domov. 10. Dobre. A takže pokračujeme v tomto videu a dneska ideme cestu domov. Takže tu sme všetci my. Takže ideme cestu domov. Bitch. S. Dobre, opäť. Takže, počkaj, poď sem do očia, počkaj. A hlavným sponzorom je, Litovca, V-Power Nitro. Takže, hlavný sponzor, áno, hlavný sponzor je Samsung tiež. Takže my ideme, tak to pôjdete tuto, takto. Vedľa domov, takže si môžete vychytnávať našu zaleskú atmosféru. Áno, je krásna. Už úplne krásna. Iba, že to je trošku bordel, ale to je nič. To nevadí. Ahoj, lát! Poďte, tu máte prvý záber na lát. Toto. Peč! Nebil! Takže utro som stal Samsunga. Tak to sa robí zle Samsung. Takže teraz sme iba ochrátili, jak... Čau Samsung! Pozdrav do kamery. Motherfucker! Samsunga. Takže Samsunga sa nám podarilo striasť. Obekunda, on sa zastrál. To máš medzi nohami. Takže pokračujeme v toto nulovom videu a na veľkou cestu domov. Poďte na tento krásny dom. Že je krásne rozstavený. Tento krásny veľký dom. A to sa mi hovorí. Rúžová! Rúže! Tu bývalý starosta. No, Dominik Múrko nám podáva bývalý informácie. Takže, motherfucker. Dneska budeme možno natáčať špeciály vonku s kamarátkou a keď sa nám podarí teda. Ale tešte sa na túto sobotu. Budeme mať narodinový špeciál a oslavový špeciál a dúfam, že toto video sa... A na Silvestra bude silvestrovský špeciál. Jak na každý svátek bude nejaký špeciál. Alebo mesačný svátek. Eder budú. Ajej, taký bol. Takže... Počká, vlastne huby rastú. Pizza. Hovor furt dookola čapi. Ja to viem. Čapi. Takže pokračujeme v tomto videu a ideme domov a... Takže... Jujčaky! Motherfucker. A takže pokračujeme v tomto videu. Sme to nie, tá ja. Lebo Samsung sa odhel z našej výpravy. Mal osrtú, onu... Sa dosral sa do plenky a už musí si prevaliť. To je jedno, takže pokračujeme v našom baječnom videu a pokračujeme vlogom špeciál zo školy. Škareďa zároveň.
takže Pekný domček. poďte. Zeleninka. Aha, našim špeciálnym Pozorom je je Fanta, Fanta. jahoda a kiwi. Takže pokračujeme v našej výprave. A hovno. A hovno. Skoro som... Hovno, vstup do noho. Nedávajte. Takže pokračujeme. Jeba, no. Teda na noho. Pokračujeme s našou špeciálnou. Ideme po obrubníku, ako vidíte. Takže tu bývá môj kamarát, starší. A volá som ho, ja kamarát, ja som si kamarát. To je jedno a tuto býva Julia Boledovičová. Počkat, to je listý. Šiška. Takže dneska je to... Strom, šiška, Počkaj, strom, Brno, strom. Takže my sme tuto takto a môžeme natočiť aj pirátový špeciál. Určite ste videli tie videá s chlapcom SIE Pirátos, samozrejme. Takže pokračujeme v tomto videu a takže dúfam, že sa vám toto videjko ľúbilo. Ne, už sme skoro doma. A nikdy by som nepovedal, že cesta ku mne domov zabere 6 minút. Takže je to pre mňa veľká novinka. Takže nikdy som tam nestopoval. Ale jablkový špeciál bol môj prvý špeciál. No, s chlapcom sme dávali aj mikulášsky špeciál. A nevadí, to je krásny dom. Je moje lollipopsy. A ešte hlavný je Nindba Loli. Takže pokračujeme. To už sme na Narcisovej ulici v Zelenči. Už sme na Narcisovej ulici v Zelenči a pokračujeme v krásnou. A pozrite, tam je výhon. A tam máte výhon. To je menší detail na výhon. Teraz tam možno pôjdeme niekedy natáčať SIE Pirátos. Tu máte Narcisová ulica. A teraz pokračujeme rovno v ceste do domu, ktorý možno s Múrkom ideme natáčať. Múrinko, nemali sme žiadne úlohy, je? Ne, tuším. Bam! To je paráda, že nemáme žiadne úlohy. Takže možno sa budem viacej menovať dneska tým vlogom. A teraz pôjdem do Trnavy, takže bude trnavský špeciál. A možno pôjdem aj, budem sa natáčať, jak strihajú. Takže aj Šupka sa oddeluje z našej cesty, on už je tiež doma. A teraz sme tu iba vybrali s Múrkom a chce iba rovná cesta vlastne ku mne domov. Takže a Múrko by si ešte za môj dom domov na bytovky a toto je Nezábudková ulica. Takže toto je dom Múrko, na mojom bicykliku krásnom, to sa dám na pojasniť. Neviem, či sa vám toto videjko ľúbilo, aj vždycky bolo to úplne náhodno, ale ja som to dajte like, keď sa neľúbilo, dajte like. A to sa, keď sa má úplne